Druhá svetová vojna. Historický podvod. Už 10 ročia sme zaplavovaní filmami, dokumentmi a knihami o druhej svetovej vojne. Obrazy z bombardovaných miest, bitiek a ľudského utrpenia sú pevne zakorenené v našej kolektívnej pamäti. No zatiaľ, čo tieto symptómy vojny poznáme do najmenšieho detailu, jedna zásadná otázka zostáva nezodpovedaná. O čo v tejto vojne vlastne išlo? Mne osobne sa toto neustále zdôrazňovanie a mediálna prítomnosť svetovej vojny zdajú čoraz zvláštnejšie. Mohlo by sa zdať, že by sa na toto hrozné obdobie chcelo zabudnúť. Napriek tomu sa naň neustále spomína. A ani pri všetkom spravodajstve, filmoch a dokumentoch mi nikdy nebolo jasné, o čo v tejto vojne išlo, aký účel mala. Vidíme veľa akcie a drámy, ale múdrejší z toho nie sme. Je to skoro tak, ako by toto mediálne zaplavovanie obsahom o svetovej vojne bolo vedomým zatajovaním. Ľudí držia zamestnaných emotívnymi príbehmi a akčnými scénami, aby sa nepýtali na systematické zmeny. Vo verejnom vnímaní je druhá svetová vojna často vykresľovaná ako tzv. Dobrá vojna. Boj proti fašizmu, v ktorom sa západné demokracie a Sovietsky zväz nakoniec spojili, aby porazili Hitlera. Lenže bežné vykresľovanie prehliada dlhodobé následky vojny. Svetová vojna priniesla ďalekosiahlu modernizáciu tak v západnom svete, ako aj v Sovietskom zväze. A v priebehu veľmi krátkeho času viedla k skutočne bezprecedentným pokrokom v automobilovom priemysle, letectve, elektronike, komunikáciách a jadrovej technológii. K vývoju, ktorý pevne upevnil hospodársku a vojenskú prevahu voči zvyšku sveta na celé 10 ročia dopredu. Dalo by sa dokonca povedať, že západný svet a Sovietsky zväz počas vojnových rokov prešli intenzívnou priemyselnou a technologickou ráznou kúrou. A napokon bol západný svet aj politicky a štrukturálne centralizovaný a integrovaný. Z rozdrobených národných štátov vznikol integrovaný, centralizovaný svetový poriadok, ktorý pretrváva dodnes. Kľúčová otázka znie: boli tieto zásadné premeny naozaj iba prirodzeným dôsledkom vojny, alebo boli od samého začiatku jej skutočným cieľom? Čo ak svetová vojna nebola tragickou nehodou dejín, ale zámerne zinscenovanou udalosťou na transformáciu sveta? Boli sme svedkami najväčšieho podvodu modernej histórie? Zomreli milióny ľudí v vojne, ktorej skutočný zámer je dodnes utajovaný? Bola vojna prostriedkom na dosiahnutie cieľa rozsiahlej spoločenskej a hospodárskej transformácie? Táto dokumentácia predkladá tézu, že druhá svetová vojna nebola historickou náhodou, ale bola zámerne vyvolaná a vedome a cielene zinscenovaná, aby dosiahla práve túto transformáciu sveta. Transformáciu, ktorá dodnes formuje a určuje globálne štruktúry. V nasledujúcej prvej kapitole sa pozrieme na technologický a priemyselný vývoj počas druhej svetovej vojny. Druhá kapitola sa zaoberá novým inštitucionálnym svetovým poriadkom, ktorý vznikol v posledných rokoch vojny a dodnes existuje. Záver, technológie a priemysel počas druhej svetovej vojny. Druhá svetová vojna bola viac než len veľké vojenské podujatie. Bol to skutočný historický zlom, pri ktorom západný svet podstúpil priemyselnú a technologickú ráznu kúru a prešiel bezprecedentnou vlnou modernizácie. Táto premena natrvalo upevnila jeho technologickú a hospodársku prevahu nad zvyškom sveta na dlhé desaťročia. Tvárou v tvár vojne sa urýchľovali technologické inovácie, radikálne sa rozširovali priemyselné kapacity a celé spoločnosti sa preorientovali na zbrojnú výrobu. Táto vojnová infraštruktúra sa po skončení vojny stala rozhodujúcim základom celosvetovej hospodárskej dominancie západných štátov. Západný svet ovládol globálny exportný trh vďaka technologickej prevahe a výrobným kapacitám rozšíreným počas vojny. Táto západná nadvláda nebola výsledkom spontánnej inovačnej sily či voľného trhu, ale dôsledkom plánovanej, vojnou poháňanej premeny, ktorá má dopad dodnes.
Pri všetkom zdôrazňovaní civilnej, priemyselnej a technologickej dominancie nesmieme prehliadnúť jeden zásadný aspekt. Technologická a priemyselná premena sa netýkala iba civilných oblastí. Vojenské inovácie druhej svetovej vojny, predovšetkým jadrové zbrane, ale aj raketová technológia, moderné tanky, bombardéry s dlhým dosahom a prúdové lietadlá položili základ dlhotrvajúcej vojenskej dominancie západných mocností vrátane Sovietskeho zväzu nad zvyškom sveta. Tieto vojenské úspechy plynule prešli do povojnovej éry a boli strategicky ďalej rozvíjané počas studenej vojny. Práve tu, vo vojenskej oblasti, sa najjasnejšie prejavilo, ako druhá svetová vojna vytvorila technologickú platformu, ktorej strategická hodnota bola zabezpečená na 10 ročia. K tomuto vývoju a jeho dlhodobému významu sa podrobnejšie vrátime v kapitole o studenej vojne. Záver druhá svetová vojna. Historický podvod. Na začiatku tohto dokumentárneho filmu sme sa pýtali, čo mala vlastne druhá svetová vojna znamenať. Odpoveď na túto otázku sa možno ukáže v mustri, ktoré sa objaví, keď sa pozrieme na historický vývoj cez prizmu nami formulovaných téz. Západný svet a Sovietsky zväz, alebo povedané ešte jasnejšie, celý biely svet, prešli priemyselnou a technologickou drastickou kúrou. Bezprecedentná modernizácia, ktorá na 10 ročia zabetónovala ich technologickú a hospodársku prevahu nad zvyškom sveta. Druhá svetová vojna predstavovala obdobie technologických inovácií, ktoré boli výrazne urýchlené naliehavými potrebami samotného konfliktu. Technológie, priemyselné kapacity a výrobné metódy vyvinuté počas vojny mali z dlhodobého hľadiska veľmi priaznivý vedľajší účinok pre náš svet. Po skončení vojny boli prenesené do civilnej ekonomiky a položili základ celosvetovej exportnej dominancie. Ale nesmie zostať neoznámený ani dlhodobý strategický význam vojenských inovácií z druhej svetovej vojny. Tieto inovácie totiž nielenže zabezpečili vojenskú nadvládu počas samotnej vojny, ale po jej skončení slúžili ako pevná technologická platforma pre dlhodobú vojenskú dominanciu Západu a Sovietskeho zväzu voči celému zvyšku sveta. Zbrojenie počas vojny položilo technicky a priemyselne veľmi vyspelý základ. Po vojne sa tento základ ďalej rozvíjal počas studenej vojny, ktorej dynamiku podrobnejšie a podstatnejšie rozoberieme v ďalšej kapitole. Súbežne prebiehalo politické a štrukturálne zjednotenie západného sveta. Suverénne národné štáty ustúpili pravidlami riadenej poriadkovej štruktúre, formovanej medzinárodnými organizáciami, podporovanej vojenskými, hospodárskymi a inštitucionálnymi vedúcimi štruktúrami. Zdá sa, ako by sa chaos spôsobený vojnou cielene využil na presadenie tejto novej globálnej architektúry. Biela svetová časť bola pripravená na novú globálnu éru. Zároveň na východe vznikol druhý samostatný mocenský blok pod vedením Sovietskeho zväzu. Východný a západný blok vytvorili novú bipolárnu povojnovú poriadkovú štruktúru. To nás privádza k rozhodujúcej otázke. Boli sme svedkami najväčšieho klamu modernej histórie? Zomreli milióny ľudí v konflikte, ktorého pravý zámer je dodnes utajený? Osobne som presvedčený, že presne to je pravda. Svetová vojna bola použitá ako nástroj na uskutočnenie cieľavedomého plánu. Biela svetová časť bola v krátkom časovom úseku technologicky, priemyselne a vojensky výrazne zmodernizovaná. Pod záštitou rôznych medzinárodných organizácií sa vytvoril nový svetový poriadok. Samozrejme je veľmi ťažké naše domnienky jednoznačne dokázať. Nemáme k dispozícii žiadne jasné, nepopierateľné dokumenty, ktoré by jednoznačne potvrdzovali, že svetová vojna bola zámerným prostriedkom k cieľu. Takéto dokumenty nám obyčajným ľuďom pravdepodobne nikdy nebudú dostupné. Keď sa však pozrieme späť za posledné 10 ročia, na obdobie svetovej vojny a neskôr studenej vojny, vyvstáva úplný a jasný obraz, ktorý naše tézy robí celkom realistickými. Ak zaujmeme široký makropohľad,
Bez toho, aby sme sa stratili v detailoch ako bitky, smrť a zničenie, vytvorí sa obraz, ktorý sa spätne javí ako veľmi podozrivý. Ak zvážime túto nahromadenú zmenu v technológii, priemysle a spoločnosti a uvedomíme si významné dlhodobé výhody, ktoré tieto zmeny priniesli nášmu svetu, môžeme usúdiť, že tieto zmeny nevznikli len ako spontánna reakcia na vojnu, ale boli zámerne a starostlivo naplánované. Možno je to nakoniec len pocit a definitívny dôkaz pre naše tézy stále chýba. Ale nie všetky pocity klamú. A nie vždy je potrebné mať v rukách jasný dôkaz, aby sme vedeli, že niečo nie je v poriadku. A možno už veľmi dlho. Táto dokumentácia prináša nový pohľad na druhú svetovú vojnu a otázku, akému účelu vlastne slúžila. Pohľad, ktorý môže byť podstatne bližšie k pravde, než akékoľvek doteraz ponúkané vysvetlenie.